Ahoj, ahoj, priatelia. Dnes opäť také trošku zamyslenie o tom, čo nám môže v živote urobiť radosť, alebo čím si môžeme v živote robiť radosť. Ja som vám už minule ukazovala, že trošičku som vzala ihlice po rokoch rokúcich opäť do rúk a robím si drobnôstky, nič nie náročné, lebo až tak veľká pletiarka nie som. A s poďakovaním za všetky podcasterky, ktoré nám venujú svoj čas, lebo natočiť video není až tak jednoduché. A ešte tie, čo ho aj strihajú, upravujú, dávajú titulky, vkladajú fotky. Viem, koľko času to zabere len natočiť takýto obyčajný príhovor. Takže vďaka takýmto babulkám som sa poučila, už som si horlivo uplietla vzorku, ktorú som si aj oprala, aby som nepárala. Ako to dopadlo? Páram. Pletenie je mágia, priatelia. Ale vďaka ním som sa naučila, ako sa robia nemecké skrátené rady, ktoré slúžia na to, aby teda výstrih vpredu bol hlbšie, aby to nebolo rovnako vysoké vpredu aj vzadu. Keď teraz takto spojím pleteninku, tak vidíte, že je tam to prehlbenie na predný diel. No a ako to dopadne? Možno jedného dňa áno, že to aj dopletiem a aj nejaká tá veľkosť bude taká, že to nebudem párať x krát. Ale a to ako možno niekto nepochopí, nevadí mi to, keď páram, lebo to berem ako školné, ako zaplatenie školného. A veľmi ma potešilo, keď v jednom podcaste, neviem, ktorá dáma, mená si ja moc nepamätám, neviem, ktorá dáma, skúsená pletiarka, ktorá ukázala, ja neviem, možno v tých jej podcastoch aj 50 pletených vecí, dokopy, čo som len ja videla, a to som nevidela všetky, povie, že páranie je pre ňu normálna súčasť pletenia, že párame všetky. Tak to ma tak potešilo. A pochopila som, že nie som celkom márna. Takže dámy, pokiaľ začínate tak ako ja a párate, nevešajte hlavu. Párajú aj skúsené, podstatne skúsenejšie ako som ja. Takže je to vlastne všetko v poriadku. No a teraz hlavne, prečo som zapla natáčanie videjka a čo by som vám chcela tak ešte odovzdať k tomu, k tým našim životom. Niekedy sme trošku úbytí všetkými starosťami všedných dní a zostaneme v takom ustrnutí možno, presvedčení, že už nemáme energiu, aby sme ešte niečo vytvárali, nad niečím sa zamýšľali, niečo špekulovali vytvoriť. A niekto sa vyhovára, že nemá navyše financie, ale koľko razy ide naozaj o minimálny finančný výdavok. Chcem vás povzbudiť, aby ste sa naozaj zamysleli, čo sa vám u niekoho páčilo, či by ste to nevyskúšali aj vy. Možno nebudete mať talent, ako vtedy ešte mladé dievčatko, gymnázistka, ktorá pre mňa, lebo jej maminka a moje babulky mi chceli za niečo poďakovať, a ona vytvorila takúto kartu. Jednoduchšie je kúpiť, ale tá kúpená by už dávno nebola tu u mňa, odložená ako vzácna spomienka. Obdiv ku každému, ktorý má ten talent, že vie niečo krásne vytvoriť malbou. Ja ho nemám, ale tešila som sa len s vymalovaním mandál. Hoci to vyzeralo ako keď škôlkár
v lepšom prípade prváčik niečo vymaluje. Ale robilo mi to radosť. A to bola hodnota, ktorú si nekúpiš. Ktorú si musíš vyrobiť, keď to tak poviem. Keď sme pri malovaní, tak ďalší krásny darček, ktorý mám od babulky, ktorá mi ho darovala na každej jednej z nás, čo sme boli na jednom veľmi príjemnom stretnutí, každá dostala darček. Vtedy som ešte ani nevedela, ako to urobila. Teraz už viem, že je to akvarelová technika, že tento hrubý papier, ktorý však na akvarelové diela, keďže sa akvarelová pastelka rozpíja vodou, musí byť trošku hrubší. Teraz už viem, ako sa to tvorí a dokonca mám pripravené veci, že to vyskúšam. Samozrejme. Bez výtvarného talentu, len tak vyskúšať niečo nové. Možno si urobím radosť len pre seba, možno sa mi podarí urobiť radosť ešte aj niekomu inému. Príde zima, príde nevľúdny čas. Treba si do života dať svetielko. A to svetielko možno bude aj akvarelový papier, akvarelové pastelky, štece a skúšanie, ako je možné, že niekto dokáže vytvoriť takéto pekné veci. Ďalší taký inšpiratívny, toto je kúpené, to mi prišlo z Ameriky. Som sa zasmiala, že matriošky z Ameriky, ale áno, kto neverí, tuto vidí, že USA. To bol darček pri Vianočnom a prianie krásnych Vianoc a šťastného nového roka od môjho priateľa z Ameriky, ktorý má korene tu zo Slovenska. Jeho starý otec bol Slovák a tento vzácny človek sa učí slovenčinu, hoci je už vyššieho dôchodkového veku. Učí sa slovenčinu, už niekoľkokrát navštívil Slovensko, aj momentálne teraz je tu. A tým, že má viac času na učenie ako ja na tú angličtinu, tak sme sa už preklopili. Keď sme spolu začínali, tak som ja bola tá, čo trošku viac vedela. No teraz už môžem len plakať a hovoriť si, no jo, dievčatko, nechce ti to samo skákať do hlavy a keď tomu nevenuješ čas, tak takú máš úrodu. Ale každopádne, to bol ďalší človek, pri ktorom si vždy poviem, aj takto sa dá prežívať svoje dni. Nemusí to byť len pozeranie stupidných niektorých filmov a seriálov. Môžeš urobiť niečo, čo ti nejakým spôsobom rozšíri obzory. Nedávno som bola na návšteve v Piešťanoch pri mojich priateľkách. Mám to šťastie, že za mnou došla jedna od Hlohovca, jedna od Bratislavy, ďalšia z Piešťan. A pri krásnom stretnutí som si uvedomila, koľko talentov je tu medzi našimi ľuďmi. Len niekedy si ich ani možno neuvedomujem, nevnímam ich, neteším sa z nich a nie som vďačná za to, že mám okolo seba takýchto ľudí. Babulky, obidve recitátorky, teraz bude v starej Ľubovni, myslím, bože, zabudla som termín, súťaž recitátorská. Jedna pôjde, myslím, od pána Rufusa s básňou, druhá, nie som si istá, či Janko Král, ale každopádne idú predniesť niečo, na čom teraz pracujú, čo pilujú, aby odovzdali tú krásu ďalej.
Veľa ľudí hrá na hudobné nástroje, skladá si svoju hudbu, svoje texty. Tu som zase vďačná za pesničkára, básnika by som ho priam nazvala, Janka Svetlana Majerčíka, ktorý zavíta občas aj do nášho mestečka a odovzdá nám niečo z jeho tvorby. A to vidíš, že je to spievané s láskou, že to je vytvorené, že sú to jeho texty, jeho hudba, že človek odchádza z toho koncertu tak, ako z rozhovoru s dobrým priateľom, osviežený, zrelaxovaný, oddychnutý, cítiaci tú energiu toho dobrého. Vždy si vravím, niekedy, keď príde tá vlna, že smerom nadol, nezabudni, že nadol človek zinde viackrát. Ale keď sa obzrie okolo seba, vždycky uvidí nejaké to svetielko, ktoré ho môže potiahnuť vyššie. Mám to šťastie, že chodím aj na turistiku, ako vidíte na mojich videách, a že vďaka priateľom, lebo sám sa už človek bojí ísť do lesa, už nič iné nepočúvame, len o útokoch medveďov a tak ďalej, tak som vďačná za to, že mám s kým ísť. Ale zároveň nič človeku nepadne samé do lona. Na všetkom treba trošku pracovať. Treba, ako sa nám zvlášť teraz, keď sa nám blíži ten dôchodkový vek, tým, ktorým sa nám blíži, či už za pol roka, či za 5 rokov, proste blíži sa, je dobre si vytvárať kontakty. Trošku už sú tie deti po väčšine vyletené z hniezda. Tým, že sme ešte stále zamestnaní, nemôžeme veľmi pomáhať deťom s ich deťmi ako starí rodičia, lebo musíme ešte byť v práci. Ale aspoň myslieť na to, že keď mi ten čas dôchodkový príde a na ktorý sa tak teším a ktorý si chcem užívať, aby ma potom nezaskočilo, že čo ja vlastne budem robiť. Možno, že to niekomu príde smiešne, ale hlavne tí, čo sú v povolaniach, že sú celé dni interaktívne s ľuďmi a potom zostanú sami, nemusí to byť celkom ľahký prechod. Nie nadarmo je odchod na dôchodok na 10. mieste v zozname stresu. Ako podľa výšky stresu, ktorý nám to spôsobí, táto zmena. Takže, priatelia, ešte. Vždy ma moji priatelia prekvapia, alebo moje priateľky skôr, lebo väčšinou sú to ženy, aj keď samozrejme aj páni sú medzi mojimi priateľmi, že keď im do života príde niečo zlé, ale zároveň im z opačnej strany dôjde aj niečo dobré. Naučia sa robiť niečo, čo predtým nerobili, rozvinú nejaký talent, ktorý mali a nebolo kedy ho rozvinúť, tak aj to človeku dá taký impuls, že možno aj tá strata zamestnania z akéhokoľvek dôvodu, či už preto, že som už bol príliš unavený a odišiel som, aby som nevyhorel, alebo preto, že sa vo firme niečo odohralo a museli ma prepustiť, alebo pre akýkoľvek iný, nedaj Bože, horší dôvod, možno tam hore predsa len vedia, čo nám do toho života posielajú, aby nám otvorili nové dvere. Ono sa hovorí, že keď sa jedny dvere zavrú, obvykle sa druhé už otvárajú, ale my máme tendenciu sa pozerať
s lútosťou a s krivdou a s neprijatím na tie zavreté dvere a darmo mi tam niekto do Korán otvára druhé, kým ja sa otočím, či náhodou sa niekde niečo nové neotvára, stojí ma to hodne energie. Tu mi prídu občas na mysel slova pani Ivanky Adamcovej, ktorá povie, všetko je dobré a keď ti niečo do života príde, príjmi to so slovami zaslúžil som si. Tak na tomto sa budem snažiť viac pracovať, lebo všetko je dobré, všetko som si zaslúžil, znamená, že to príjmem, nevyčerpám sa odporom a vidím tie otvorené dvere, lebo sa nepozerám za tými zavretými. A to, priatelia, každému z vás, ktorí ste vydržali pozerať video do tohto momentu, prajem, aby sme sa fokusovali na to, čo je teraz, čím teraz si môžem pripraviť lepší zajtrajšok a keď nás dobehne niečo z minulosti, čo sa samozrejme stáva, prídu dni, kedy sa vyplavia spomienky, niekedy dosť intenzívnejšie, niekedy len tak ľahko, že to pustíme. Keď príde niečo z minulosti, tak pozrieť sa na to, áno, bolo to pre mňa vtedy veľmi ťažké, ale čo mi to vlastne prinieslo? Čo dobré na tom najhoršom, čo bolo to najlepšie. Aj to je možno jeden z uhlov pohľadu, keď už príde niečo z tej minulosti, čo nám dalo zabrať. Ale čo si nám to predsa len do toho života donieslo? Možno sme sa naučili postarať sami o seba. Možno sme si uvedomili, že sme dosť silní, že sme to zvládli. Že hoci sme zaplatili svoju daň, ale sme tu. Dokázali sme to. Nikdy nie je dosť motivačných slov, motivačných vied, ktoré keď sme v dobrom naladení, ako ja dneska, sa ľahko počúvajú a ľahko sa im prikúje. Ale keď príde ten zošúb dole, vtedy sa to ťažšie možno chytá. Tá energia toho povzbudenia, ale možno práve tieto slova, všetko je dobré, všetko mi do života prišlo, lebo mi to malo prísť. A teraz je na mne, aby som hľadal spôsob, ako cez to preplávať. Možno je to účinnejšie ako protestovať. Takže, priatelia, možno v deň, keď mi bude smutno, si pustím sama seba, aby som sa zmotivovala a videla, že je, ako je. A bude, ako bude. A už len zázračné tlačítko.